Najlepšie hlášky ulice. To je tu Slávka Halčáková a čím sa živí? To není náhoda tá ona, čo ona je, ona je striptiz. Ty sa netvár, že ty ku mne nechodíš. Vás vždy dostanú. Čo sa stalo so Slovákmi, ktorí sa v Maďarsku asi milovali? Ty si číslo večer volaj a... Nejlepší bude, když ty budeš mluvit slovensky a ty mi to budeš překládat, jo? Není problém. Že koľko tých samohlasov má slovo prst? Ja som počúval, že prst. Nikto nie je dokonalý. V útorok o 20:35 na Jojke.